Čaute, ja som Teddy a dnes som si pre vás pripravil jednu vecičku na športovanie. Konkrétne je to taštička na bicykel od značky Rockboros, objednaná z AliExpressu za výhodnú cenu, ktorú vám tu teraz ukážem. Je to taštička, ktorá sa montuje na stredovú tyč. Zvonku je to oplastované, mäkké, prúžne, mäkký plast. Tu je to takej mäkkej kože nejakej. Máme tu okruhy, nejaké upevnenie, prevlieskať to šup. A je to tam, tu je druhý a tu máme tretí. Máme tu aj výstup na slúchadlá. Poďme si to otvoriť, pozrieť sa, čo sa nachádza dnu. Ja som si to objednával pre svoj telefón, mala by to byť verzia pre 6,7 palcový telefón, ktorý sa tam úplne bez problémov vojde. Teraz bohužiaľ na to natáčam, takže vám z toho nespravím video, že sa tam naozaj vojde, ale áno, veľkosť toho telefónu je úplne dostačujúca a pekne to tam sedí, dokonca sa to dá dotykom bez problémov aj ovládať. Roztvorím tam telefón, zatvorím podľa toho nejako úzko potrebujem. Vo vnútri sa nám nachádza ešte takáto pláštenka, aby nám to nezmoklo, neprevohlo. To si ukážeme. OK, vo vnútri máme takéto bočné taštičky. Ja dúfam, že to na tom videu je dostatočne vidieť. Tu máme ďalšiu a hlboké to je, ja si myslím, že dostatočne. No a to je asi ohľadne tejto taštičky od značky Rockboros. Všetko. Zipky sú tu, je to fakt dosť natesno, aby to aj nepremoklo, neprevohlo, keď náhodou začne pršať. Čiže takto si to zakriem a vlastne voda mi steká len po tom plaste, ktorý by nemal premoknúť. Je to dostatočne pevné. Ešte čo som chcel povedať, ak je to na tom bicykli a slnko vám tu svieti, tak aspoň koľko toľko vám tu zatieni na ten displej takáto malá clona, teda aspoň volačo, aby ste videli hore na nejaké hodiny možno stav nabitie batérie na telefóne alebo nejaké notifikácie, samozrejme ak vám nesvieti od chrbta slniečko. Dobre, ja vám ďakujem za pozretie tohoto videa. Toto bola kapsička na bicykel od značky Rockboros na 6,7 palcový telefón. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, komentujte, zanechajte odber na kanáli. Ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte, rád vám na ne odpoviem.